Je tu ďalší diel série Rondgo Quiz. Mám 5 životov, 8 na poveď, dvakrát toľko bodov za správnu odpoveď a iba asi 10 minút. Maslo sa skladá hlavne z kov. Dvomi, tromi, štyrmi, bez ozvyšku, to je 12. Rembrandt van Rijn, oblasti maliarstva. Národný park Šumava ešte pred vznikom. Tam 91 možno dokonca. Neviem, či rok alebo dva. Dám na povedu. 2. 91. Stuttgart je v Nemecku. Kofeín je teín. Vartecký nehral v divokom Bilovi. Pavel Travniček, Cicero je rečník, Taj Mahal je v Indii, Ľudožravý žralok biely. Bieli alebo tigri, dáme bieli. Stephen King, spisovateľ. Koľko minci, tieto dve. 1, 2. Kšaft je závet, posledná vola. Sa tu podobá na kšeft, ale nie je to kšeft. Hlavné mesto Nemecka, Berlín. Jeseter je ryba. Sommelier vínu, ochutnávač by to mal byť. Drink Aperol, Aperol, perlivé vody a prosek. Keď to dáme dokopy, a treba to ešte otočiť. Takže bude to takto, jedna čiarka, peťka. Nie, trojka. Jaj, keď som povedal, že dokola. Zbytočná chyba. No. Origami. Veľký zelený, veľký žltý. Ešte by som mal mať 5 minút. Zelený žltý je všade. Modrý kruh je, modrý štvorec je všade. Trojuholník všade. Ako to zistím, že čo sa nedá urobiť? Takéto červené nie je nikde. Takže dvojka nie. V jednotke vyzerá, že všetko. Tuto. Trojuholník pasuje. No. Ako mám? Vymeniť otázku. Nemám času sa tým zaoberať. O 2, o 4, o 6, o 3, o 9, 27, vždycky násobok, o 4, 4 krát 4 je 16, to by bolo potom 27, dobre, Alfons Mucha, secesný štýl, Baltské more je, aký je to oceán? Atlantický. Nobelová cena Seifert. František Buty. Minus 64. O 6, o 12,
8, 6, 12, 6, 12, 18, 24, ďalších 6 je 30, takže 94.